Takto nejak by malo vyzerať párenie u pavúkoch, ale nevždycky je to tak k tomu. A poďme si pozrieť, ako to vyzeralo aj pri nich. No a toto je Gábor, samec, ktorý mi dvakrát nedáva veľa priestoru na to, aby som ho mohol bezpečne a bezproblémovo premiestniť ku samici. To bol jeden z problémov, ktorý sa mi stal pri páreniu tohoto druhu. Ďalším bol napríklad, že ho samica skoro zabila. Fú! A nehovoriac o tom, že keď ho samica k sebe pustila, respektíve ho nezabila, tak ho kompletne odmietla a radšej odišla zo svojej krabičky preč. Ja tiež by som zostal dosť frustrovaný z takéhoto činu. A nebudem ani spomínať tie desiatky minút, ktoré som strávil pri tom, ako som sa iba na ne pekne pozeral a vôbec nič nerobili. A preto som musel vymysleť, kde som spravil chybu a prečo sa mi tento druh nechce spáriť, respektíve na jednej strane niekedy je reakcia, na druhej nie je, tak kde je problém? A potom ma napadlo, skúsim ju poriadnejšie viacej vykrmiť. Tak som jej začal dávať jedného švába, druhého švába, za každým, čo som videl, že už má prázdne chelicery, tak som jej ho tam dal. Na moje šťastie, za každým príjmala a napokon nadišiel deň D, alebo deň P, alebo veľkým párením. Už v ten deň som vedel, že to bude ono. Stal som z postele, pripravil si stolček, kameru a mohol som ísť na vec. Nejako som samca vložil ku samici, samec aktívne vyšiel za samicou, samica trošku maličko nemala sa k tomu, tak som jej musel dopomôcť, aby neušla tentokrát z jej krabičky a na moje kupodivi samec zasunul. No a následne môžeme vidieť, ako už vlastne samec, keď už sa dostal pekne pod samicu, tak bol schopný zaviesť svoje vlastne bulbusy, tie makadlá, pekne pod ňu, kde následne sa snažil pekne s nimi vyhmatať spermatéku, kde vlastne zasunul tie makadlá a preniesol svoj vlastne spermacit k nej. Čo bolo veľmi zaujímavé pri tomto samcovi, tak pekne dlho ju držal, pri tých chilobrachyskách je to také zvláštne, lebo môžeme si povšimnúť, že ju nenabral pekne spredu, ale tak zo druhej strany. Ja som sa to aj snažil potom tak trošku ich nasmerovať, aby to bolo lepšie a keď už som videl, jak sme mohli vidieť, že ju tak pritiahol, tak vlastne vtedy sme mohli vidieť, že prebehlo to párenie úspešne, takže už som si trošku dovolil tam ísť tou pinzetou a snažil som vám to ukázať, čo sa snaží ten samec spraviť. A to je, že pekne tam vidíme ten pohyb tých mákadiel, najprv jedného, potom druhého. To sú tie pomocné páry, ktoré majú nie nohy, ale tie pomocné páry, ktoré vlastne slúžia na presne túto funkciu, hlavne u samcov, a to je tá rozmnožovacia funkcia. No a keď som aj ponadvihoval tou pinzetou, tak môžete vidieť, že samec sa tam snaží to tam nejak vyhmatať. Oni to nejak vedia, neviem presne, to sa ma nepýtajte, ale tak je to príroda. Ona si to už zaviedla a je to asi tradované z generácie na generáciu. No a vlastne môžeme vidieť, že niekoľkokrát dokonca, ako keby, ja to nazvem tak, že ju prehol, hej, ale ono tam vyslovene ide o to, že to makadlo spočíva z takého háčika a on keď to zavedie do tej spermatéky, čo je vlastne ten samičí pohlavný orgán, tak ono je taká, je to taký vačok. No a ten háčik na tom bulbuse, samca, tak vlastne je to také, že vyslovene to tam zasunie a on sa to tam, keby, nechcem povedať zasekne, ale on to tam zasunie, takže sa to tam zasekne a vlastne tú samicu tak pekne prehne. Ďalej môžeme ešte aj samcov pozorovať, že fakt ako pri tých chilobrachyskách aj pri prvom, aj pri tomto druhom párení sa nám podarilo, že jednak to veľmi dlho trvalo, to párenie, čo som veľmi rád, lebo máme možnosť si to pekne ukázať, že čo sa tam vlastne udiavalo. Ja sa ešte aj pozerám hentam na monitor, lebo to mám tam spustené, tak aby som mal nejakú takú cca osku, aby som vám to vedel ešte takto dodabovať, ale môžeme vidieť, že fakt nádherne držali a snažili sa čo najviac o to, aby im to pekne vyšlo. Za čo som rád, lebo čím viacej sa takto posnažil napáriť, tak tým väčšia pravdepodobnosť o to, že to vyšlo úspešne, ale tak ono už je najväčšia pravdepodobnosť, to dosť možné, že keď ju tam prvýkrát vlastne takto prehol, tak už to bolo hotovo vybavené a samec mohol ísť preč od samice, ale tak keď im to ide, tak samozrejme ich tam nechám a radšej ich jednoducho nechám vykonať svoju činnosť kľudne aj 40 krát, hlavne, že sa nám to vydarilo. Dokonca ešte aj som si tam povtipkoval, že fakt, že toto párenie celkom dlho trvalo, ako vy to cez tie strihy nevidíte väčšinou, ale mne to zhruba trvalo nejakých... No samotný tento záber trval vyše pol hodiny, takže som ešte aj medzi tým odchádzal. Jo. Ešte máš výdrž? To je dobré.
vracol sa k tomu a nejak tomu došlo tak, že jo, im to trvalo dobre dlho. A dokonca už potom aj samec chvíľu zostal taký už, že samec chvíľu aj potom zostal úplne, že bez pohybu, už som si myslel, že je hotovo, potom zase sa začal hýbať. Takže môžete si to teraz pekne popozerávať, lebo toto je veľmi pekné párenie, na ktorom je to veľmi pekne vidno. Mohol som zhltnúť muchu? Ty kokos. A dokonca ako náhle som videl, že samec pekne už odchádza od tej samice, teraz je to pekne vidno. Tak akurát oni ináč tiež tam medzi sebou ešte dobrých 10 minút pekne čakali, ale ako náhle vlastne odchádzal od tej samice, tak som ho ešte nechal, pozoroval som, vidím, že samica ešte pekne tam vyzeral z jej reakcie, že ešte by chcela, ale už myslím, že áno, ešte samec sa vlastne vrátil k tomu, že išiel pekne na ňu, ešte odpovedal jej reakcii, že či sa chce páriť, dokonca nie raz, ale dvakrát, ale ako náhle samica už mu na ten druhýkrát neodpovedala, tak pekne odtiaľ vycúval a to bolo pre mňa znamenie, že párenie máme u konca a tým pádom som mohol zobrať krabičku. A ešte zabudol by som, tuto bol veľmi pekný, ešte fakt vidno, že napríklad pavúk není až také špinavé zviera, jak si možno niektorí myslia, že to žije niekde v nore a tam je to špinavé. Oni sa pekne dokážu aj vyčistiť. Napríklad tuto môžeme vidieť na tom samcovi, že si tie makadla pekne vobcháva pod chelicery, ktorými si vlastne následne do ústnej dutine vlastne ich priberá a pekne si ich očisťuje. A vlastne si ich ešte očisťuje o tie filtračné chlpky, ktoré má vlastne pod tými chelicerami. Veľmi pekný jav, ktorý sa málo kedy dá spozorovať. Ale ako náhle sa dočistil ten samec, tak ešte to vyskúšal na tú samicu, samica ho kompletne už ignorovala, už ho mala plné do zuby a môžeme vidieť, že samec pekne odchádzal a tu už nastupujem ja na scénu, kedy som ho za pomoci pinzety, lebo vidíme, že nejsú dvakrát tie chylobrachysky hodné na ruku alebo niečo takéto. A pekne pomaličky sme ho premiestnili do krabičky a tentokrát oveľa viacej a lepšie spolupracoval, ako keď sme ho dávali k sami. Môžeme vidieť, že ten jeden menší poťuk pinzetou, zobral som veko, pekne ho zavrel, ale zaujímavá vec je tá, že keď som ho teraz zavrel, tak hneď sa postavil do obranného postoja a už bol pripravený. Jeho silný Gábor sa v ňom nezaprel a musel sa ukázať, že on je tu najväčší pár. Následne ešte na záver by som povedal, že v úsamici sme našli tieto malečké bodky alebo guličky, ja to nazvem tak. A sú to zvyšky z potravy. Ideálne ich vyhodiť, keď ich tam spozorujete náhodou, to hovorím v všeobecnosti v chove, každý pavúk to robí. Vždycky sú to zvyšky po vlastne potrave, ktoré bude to chytinový obal, či už stvrčka, švába, záleží s čím krmíte. Ale pekne sa to dá vybrať a hlavne čo to môže spôsobiť, tak sú rôzne zaplesnevenia, po prípade to môže ešte aj spôsobiť no hlavne tú pleseň a potom už sa to môže preniesť kľudne aj na pavúka a po prípade nejaké rôzne choroby to môže doniesť do toho. Takže vyberať zbytky z potravy. No a nakoniec sme ju pekne zavreli a mali sme párenie u konci. A nakoniec sme ho pekne zavreli a párenie, no alebo celé videjko je u konca. Týmto vám chcem poďakovať za slednutie tohoto videjka veľmi pekne. A ešte dodatočne by som vám veľmi rád povedal, že ďakujem všetkým, čo sa v sobotu zastavili. To bolo 28. oktobra, myslím, dúfam. Teraz by som rekal, ale nie, 28. oktobra, ktorí sa zastavili pekne v Bratislave na akcii AquaBA. A zastavili ste sa, či už pokecali alebo niečo odo mňa zakúpili, moc si to ocením. Ste super a ďakujem vám veľmi pekne za podporu. Trička stále frčia, takže keby ste mali záujem, tak stačí napísať na Instagram, už posielame, takže není žiaden problém. Ďakujem vám ešte raz a nezabudnite hodiť like, po prípade komentár, ak sa vám toto videjko páčilo. Čaute.